Tretí deň. Deň lásky. Boh je láska. Pane Ježišu, moje srdce nachádza v týchto slovách najvznešenejšiu lekciu života a naplňa sa hlbokou dôverou a nekonečnou vďačnosťou. Z lásky. Ty, Bože, chcel si zakúsiť našu bolesť. Bože, Ty si láska. A ja tiež, Tvoje dieťa, stvorené na Tvoj obraz a podobu, mám byť vo svete a pre svet odleskom Tvojej lásky, Tvojho milosrdenstva, Tvojej dobroty. Svätá Rita takou bola. Pane, bola ozajstnou kresťankou, stále pohotovou, ochotnou duchovne a materiálne všetkým pomáhať, dokonca aj odpustiť svojim nepriateľom. Ja, naopak, som zatiaľ takým nebol. Ty mi napriek tomu znova prikazuješ: milujte sa, ako som ja miloval vás. Svätá Rita, sveta lásky a utrpenia, nauč ma milovať opravdivou láskou Boha a svojich bratov. A keďže si pre svoj egoizmus nezaslúžim byť vyslyšaný, pomôž mi rásť v láske a podporu svojim mocným orodovaním pred Bohom moju prosbu, aby som dosiahol milosť, ktorú tak túžobne očakávam. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.